určite. Áno? A kde to využil v reálnom živote? Takže, pán vodič, viete, akému trestnému činu ste sa dopustil? Nie, neviem, akého trestného činu som sa dopustil, pán policajt. Nie? Prekročili ste maximálnu povolenú rýchlosť o celých 100 km. To je namiesto 50-ky 150-ka. Za to pôjdete do basy a hlavne teraz pôjdete s nami na stanicu, či už po dobrom, alebo po zlom. Takže, pán vodič, viete, prečo ste tu? Pretože ste spáchal veľmi veľký a ťažký trestný čin. Prekročenie rýchlosti o 100 km za hodinu, to je dosť vážny prečin. A za to by ste mohli ísť do väzenia na takých, 2 až 5 rokov. Mohli vám zbrať vodičský preukaz, rodný list, všetky papiere, zmizli by ste zo sveta. Ale ja mám dnes dobrú náladu. A môj syn nie je až taký dobrý v matematike, ale na to ste tu teraz vy. Toto vypočítate a môžete ísť. Ne! This is Real Studio!